pre tento rok najobľúbenejšia verzia je vlastne so zdvíhacou strechou. Ináč tento priestor, tá diera, cez ktorú sa dostanem hore, je väčšia ako v tom predošlom karavane, kde som bol, a dokonca je tu otváracie okno. Čiže vlastne aj keď to má zložené dole, aj tak vieš otvoriť okno. A ináč, čo sa týka spracovania celkového toho materiálu, tých skriniek a všetkého, je to hodne lepšie ako ten Joty Line. Čiže vlastne ten Joty Line začal na tých 38 039, toto začína na 39 40, čo je v podstate tá istá kategória, ale to spracovanie toho Sunlightu je určite lepšie ako toho Joty Line. Okay. Tu je vlastne kúpeľňa sa mi zdá trošku menšia ako u tej 540-ky, ale to je možno nejaký optický klam. Vzadu je veľká posteľ, dostatočne široká, a spanie pre ďalších ľudí je vlastne v tej hornej časti. Hej, opäť je tu tá vodovodná batéria, ktorá je nepoužiteľná, a zbytok je asi ten istý. Tento priestor vpredu je väčší, samozrejme, lebo vlastne celé auto posunuté dozadu, celé to sedenie je posunuté dozadu. Napríklad v Knause sa dala táto sedačka pre každú jednu osobu vlastne takto vlastne nahnúť, a tým pádom sa vlastne urobiť nie je to v pravom uhle ako v kostole Berty, ale proste vie si tam sadnúť ako na nejakom reclineri, čiže vlastne vie si to posunúť dopredu. Čo je ako ďalšia nejaká výhoda toho, ja neviem, kúpiť si Knaus alebo nejakú inú značku, ako oproti Sunlightu. Opäť kúrenie na plyn, čiže obrovský priestor, ktoré zaberajú plynové bomby, a potom odkladací priestor, do ktorého sa ti v podstate nezmestia lyže, čiže lyže budeš musieť dávať na strechu. A v zime budeš vlastne musieť liesť po rebríku, aby si to dal na nejakú záhradku alebo niekde. Hej. Ináč videl som, dosť častokrát dávajú lyže aj na tento nosič, kde vlastne ty nosíš na bicykle, je pripevnený na tomto držiaku, a ty do tohto držiaku vieš dať vlastne ten nosíš na lyže taký základný, čiže vlastne na zadné dvere si dáš lyže. Nie je to problém, máme tiež v podstate lyže vonku na tej záhradke, čiže určite by som lyže dal na zadné dvere, nedával by som ich hore, aby som nemusel jesť v podstate v zime každé ráno po rebríku hore. Rebrík je dole na snehu, dole je ľad, spadne Berty. Polámeš rebra, Berty. Polámeš rebra jak ja a nič z toho nemáš potom. You really should be a member. We got a good thing going on. Stand over there and take a number. We're gonna see if you belong.